Best for Soil organická hmota. Ahoj, volám sa Alfred Grant. Toto video Best for Soil predstavuje úvod do témy pôdnej organickej hmoty, jej výhod a spôsobu, ako chrániť a zvyšovať pôdnu organickú hmotu v pôde. Na konci videa nájdete ďalšie informácie o týchto témach. Zvážte aj pozeranie ďalších videí Best for Soil o komposte a iných témach týkajúcich sa zdravia pôdy. Pôdna organická hmota pozostáva hlavne z uhlíka, je definovaná zložkou v pôde, ktorá pochádza z rastlinných a živočišných zvyškov v rôznych fázach rozkladu. Vo väčšine orných pôd v Európe dosahuje obsah organických látok v pôde od 1 do 6 čím chladnejšie podnebie a pôda, tým viac organických látok v pôde sa dá nájsť. Preto sa v Severnej Európe vyskytujú vyššie obsahy organických látok v pôde ako v Južnej Európe. Pôdna organická hmota má obrovský vplyv na fyzikálne, chemické a biologické vlastnosti pôdy a teda aj na rôzne funkcie pôdy. Vzhľadom na tieto skutočnosti hrá organická hmota dôležitú úlohu pre pôdu, poľnohospodárov, spoločnosť, životné prostredie a klímu. Jednou z fyzikálnych výhod organických látok v pôde je stabilita pôdnych agregátov, ktorá vedie k zníženiu tvorby prísušku, zlepšenej infiltrácii vody, porovitosti a distribúcii vzduchu. Zvyšovaním obsahu organických látok v pôde sa zlepšuje aj kapacita zadržiavania vody v pôde. Tieto charakteristiky sú mimoriadne dôležité, ak vezmeme do úvahy zvyšujúci sa výskyt závažných poveternostných udalostí zmeniacou sa klímou. Medzi výhody zvyšovania organickej hmoty v pôde týkajúce sa chemických vlastností, patria vyššia kapacita výmeny kationov, čo je schopnosť pôdy priťahovať a ukladať dôležité živiny. Vo všeobecnosti to vedie k dynamickejšej dostupnosti živín pre rastliny. Jednou z najdôležitejších charakteristík pôdnej organickej hmoty je to, že podporuje pôdne organizmy, čo v konečnom dôsledku prospieva polnohospodárovi. Organická hmota je potrava pre mikróby, ktorá spôsobuje zvýšenie mikrobiálnej aktivity, ktorá je najdôležitejšia na reguláciu chorôb prenášaných pôdov. Organická pôda je tiež biotopom, ktorý pomáha zvyšovať rozmanitosť pôdnych mikróbov. Vplyv pôdnej organickej hmoty na rôzne pôdne vlastnosti vedie k zníženiu stresu rastlín, zvýšenej odolnosti pôdy a schopnosti pôdy plniť rôzne funkcie pôdy aj za zložitých podmienok ako sú sucho, silné dažde. Okrem všetkých fyzikálnych, chemických a biologických účinkov môže vyšší obsah organickej hmoty v pôde prispieť k zmierneniu zmien klímy a zvyšuje schopnosť pôdy pútať uhlík ktoré metódy sa preto považujú za najúčinnejšie na zabránenie strát organických látok v pôde na jednej strane a na druhej strane na udržiavanie alebo dokonca zvýšenie organických látok v pôde? Ako môžeme nielen chrániť existujúce organické látky v pôde, ale tiež pridať do pôdy nové organické látky? Skôr ako pôjdeme ďalej, môžete si vybilancovať pôdne organické látky, zvoliť svoju vlastnú stratégiu. Môžete to vypočítať pomocou prehľadu Best for Soil. V zásade existujú tri typy pôdnej organickej hmoty. Ľahko rozpustá, stabilná a stredne stabilná organická hmota. Každý typ má svoje vlastné funkcie, z ktorých všetky sú dôležité. Ak sa chceme postarať o pôdnu organickú hmotu, je ľahšie chrániť existujúcu pôdnu organickú hmotu ako vytvoriť novú pôdnu organickú hmotu. Pri obrábaní pôdy sa kyslík dostáva do pôdy a zvyšuje sa mikrobiálna aktivita. Mikroby sa živia organickou hmotou a uvoľňujú oxid uhličitý do vzduchu. Aj keď je to súčasť prírodného cyklu a dôležitý zdroj prerastliny, nadmerné opakovanie tohto procesu nie je potrebné a vedie k zníženiu obsahu organických látok v pôde. Ďalšou cestou, kde dochádza k strate organických látok v pôde, je erózia. Keď sa vrchná vrstva pôdy odstráni z pola vetrom a vodou, značné množstvo pôdnych organických látok sa stráca z pôdy. Odstránenie všetkých rastlinných zvyškov z pola má tiež vplyv na stratu organických látok v pôde, pretože zvyšky chránia pôdu pred eróziou a dodávajú do pôdy čerstvé organické látky. Z tohto dôvodu je z hľadiska obsahu organických látok v pôde a zastavenia straty pôdnych organických látok dôležité znižovanie zásahov do pôdy, znižovanie erózie pôdy a vracanie zvyškov rastlín do pôdy. Niekoľko metód môže pomôcť zvýšiť množstvo organických látok v pôde. Jednou z najlepších metód je udržiavanie povrchu pôdy pokrytého živými rastlinami. To sa dá dosiahnuť prostredníctvom rozmanitého striedania plodín a zavedením zmesi medzi plodín. Pokiaľ je to možné, trváce bôbovité rastliny, napríklad ďatelina a lucerna, alebo zmesi tráv a ďateliny, sú najlepšie pre zvyšovanie alebo udržiavanie organických látok v pôde. Ďalšou metódou je aplikácia organických látok do pôdy. Môžu sa uplatniť komposty, maštálny hnoj, organické hnojivá, ale aj novšie materiály, ktoré môžu mať významný a rýchly vplyv na zvyšovanie pôdnej organickej hmoty. Biologické uhlie je uhlie produkované pyrolízou organických odpadov. Je bohaté na uhlík a je stabilné v pôde, kde po staročia zostáva v pôvodnom stave. Udržiavanie hospodárskych zvierat na poli na pasenie Medziplodín alebo viacročných plodín tiež pomáha zvyšovať úroveň organických látok v pôde. Zohľadnite typ zdrojov, ktoré vyberiete. Rôzne zdroje a dokonca aj plodiny ovplyvňujú zloženie organických látok odlišne. Napríklad môžete zvoliť dreviny alebo nedrevinové druhy, ktoré zvyšujú obsah ľahko rozpustných alebo stabilných organických látok. Zvyšovanie úrovne organických látok v pôde je dlhodobý proces, ktorý si vyžaduje veľa vedomostí a určité skúsenosti. Ak chcete získať viac informácií, navštívte webovú stránku Best for Soil, kde nájdete ďalšie zdroje a podrobnejšie informácie v našich informačných prehľadoch.